Donell McIntyre, investigatívny novinár známy svojou neohrozenou prácou, keď konfrontuje nebezpečné zločinecké organizácie, sa vydal odhaľovať modernú podobu medzinárodného zločinu. Spolu s ním navštívime niekoľko najznámejších miest na svete a stretneme sa s členmi kriminálneho podsvetia, s policajtmi a miestnymi obyvateľmi, aby sme sa dozvedeli, ako v skutočnosti vyzerá život v najdrsnejších mestách sveta. Nachádzame sa v Mexico City, kde organizovaný zločin môže za väčšie krvi preliatie ako mnohé vojny. Protipancierové granáty, kalašníkovi, bazuky. Vláda nemá situáciu pod kontrolou. V uliciach tohto mesta nie je nikto v bezpečí. Bezohľadné bandy tu unášajú a terorizujú ľudí. Rátal som s tým, že ma zabijú. Títo ľudia si nezaslúžia smrť. Smrť by pre nich bola vykúpením. Najdrsnejšie mestá sveta. Mexico City. Hlavné mesto Mexika s 20 miliónmi obyvateľov sa radí medzi najväčšie mestá na svete. Je známe pre svoju kuchyňu a bohatú kultúru. Ale keď sa pozrieme za mariachi a margarity, zistíme, že Mexico City je extrémne premenlivé mesto. Priepasť medzi bohatými a chudobnými sa za posledné roky prudko zväčšila a viedla k výraznému nárastu násilných zločinov, pre ktoré sa Mexico City stalo jedným z najnebezpečnejších miest na našej planéte. Donell tu prišiel zistiť, ako kombinácia chudoby a korupcie vyústila do epidémie kriminality a vražd, ktoré v lani údajne pripravili o život vyše 5500 ľudí. Tu v Mexico City sa zdá, že násilie a smrť sa dejú pred očami verejnosti. Už po krátkom pohľade do novinového stánku sa vytratia všetky pochybnosti o rozsahu násilnej kriminality v tomto meste. Pozrite sa na to. Takto vyzerá zadná strana novín, ktoré patria medzi najdôležitejšie v krajine. La Prensa. Všade je polícia. Gangstri a mŕtvoli. Neuveriteľné. Takéto snímky dodávajú novinám fotografi, ktorí vyhľadávajú najhroznejšie miesta činu. Prostredníctvom britskej kontaktnej osoby si Donell vybavil, že pôjde v noci fotografovať do ulic Mexico City s paparacami, ktorí striehnú na násilné zločiny. To je monumento. Okrem nás sa tu nachádza množstvo reportérov, ktorí pracujú pre rôzne noviny a rozhlasové stanice. Títo muži tiež. V podstate tu vyčkávajú, kým dostanú nejaké informácie. Možno počúvajú rádio, aby získali informácie touto cestou. A len čo sa dozvedia, že sa niekde stala vražda alebo nehoda, vyrážajú na dané miesto, aby získali spravodajský materiál. Prečo to je nebezpečné? Je to nebezpečné, lebo človek nikdy nevie. Keď sa niečo zomelie, napríklad prestrelka vonku pred barom alebo niečo podobné, nikdy neviete, či sa to už skončilo, alebo či konflikt bude pokračovať, keď na miesto dorazí polícia. Môžu lietať guľky, alebo fotografom vytrhnú kamery, sácajú do nich, zbijú ich. Je to riskantné. V noci sa môže stať čokoľvek. John zoznámil Donella s jedným z najskúsenejších reportérov, ktorí sa venujú kriminalite v meste. Prečo si verejnosť tak obľúbila vaše fotografie mŕtvola dostrieľaných tiel? Väčšina ľudí chce vidieť mŕtvych akrov.
Ľudia otvárajú noviny rovno na strane, kde sa píše o obetiach a ďalej nelistujú. Dychtivo chcú vidieť tie zábery. Downell začína mať podozrenie, že násilie a smrť sa stali neoddeliteľnou súčasťou tunajšej kultúry. Vyzerá to tak, že kamkoľvek sa pozrieme, všade sú policajné autá. Premávajú sa po uliciach, ale zatiaľ nemajú žiaden výjazd. Nič sa nestalo. Vravia, že sú noci, keď lietajú krížom krážom po meste 160-kou, no momentálne vládne pokoj. Určite však nevydrží veľmi dlho. Poďme! Krátko na to fotografi zachytia hlásenie o vražde na druhej strane mesta. Novinársky tím sa ženie ulicami. Prechádza na červenú a pneumatiky pískajú v zákrutách počas desivých pretekov, kto dorazí na miesto činu ako prvý. Fotografi dorazia na miesto súčasne s prvými policajtmi. Na ulici leží mŕtvola. Polícia sa na oko snaží udržať si fotografov od tela. Zdá sa, že príchod sanitky je pri fotení záberov, ktoré predajú novinám, až druhoradý. Začína byť jasné, že vraždy sú v Mexico City veľkým obchodom a zdá sa, že ľudia na ne prestali reagovať precitlivene. Hlavnou obživou týchto mužov sú mŕtvoly a zmätok. Sú presvedčení, že išlo o strelnú ranu. Výstrel do zátilku. Je zvláštne, ako blízko sa smieme pohybovať pri mieste streľby. Nakoniec polícia uzavrie oblasť a začne zbierať dôkazový materiál. Je možné, že stúpame po nábojnici, lebo reportéri sa dostali na miesto činu nesmierne rýchlo. Teraz nás policajti požiadali, aby sme dvihli nohy, pretože guľka, ktorá pripravila tohto muža o život, je niekde tu. Našiel ju jeden fotograf. Keď sa zdá, že fotografi získali, čo potrebujú, miesto sa začne vyprázdňovať. David, je to pre vás úplne bežná scéna? Normálna noc? Áno, v Mexico City je to úplne bežné. S tým sa tu stretávame každý deň. Bojíte sa niekedy, že sám môžete skončiť na titulnej strane novín? Že môžete zomrieť? Niekedy mi to prebleskne mysľou. Áno. Niekedy si myslím, že aj ja môžem byť mŕtvolou, ktorú fotografujú. Medzi nami platí zlaté pravidlo. Keď zabijú niekoho z nás, zo vzájomnej úcty nebudeme fotiť mŕtve telo. Keď sme s Downellom prišli do Mexico City, vedeli sme, že to je nebezpečné miesto, ale nečakali sme, že uvidíme takú mieru násilia hneď po príchode. Jednoznačne to nie je nič pre bojazlivých. Ďalej uvidíte. Downell zistí, že drogové gangy dostali násilie v uliciach Mexico City na nebývalú úroveň. Drogové gangy tohto roku zabili vyše 500 policajtov a vojakov. Dozvie sa, prečo sa nielen Mexičania, ale aj návštevníci z Európy stávajú cieľom zločincov. Poznám jedno dievča, ktoré uniesli, zbili a vyhodili. S Downellom McIntyrom sa nachádzame v Mexico City. Už sme sa presvedčili, že život tu nemá veľkú cenu a vraždy v uliciach sú na dennom poriadku. Ale je to mesto farieb a kontrastov, kde návštevníci majú pocit, že sú tu vítaní a ľudia vedia, ako sa zabávať.
Dokonca aj smrť je tu dôvodom na oslavu. Mexiko je známe sviatkom Dňa mŕtvych, ktorý sa oslavuje každý november na katolícky sviatok všetkých svätých a Deň pamiatky zosnulých. Milióny ľudí vzdávajú hold mŕtvym počas ceremónie, ktorá sa datuje tisíce rokov do minulosti, do čias aztéckych indiánov. Možno táto jedinečná mexická fascinácia smrťou je jedným z dôvodov, prečo sa v Mexico City vraždy a násilie vždy odohrávali na verejnosti. Zdá sa, že vzbúry, revolúcia a násilie majú Mexičania v krvi. V roku 1968 tisíce študentov, ktorí protestovali proti vláde, zmasakrovali vojaci a policajti, keď spustili paľbu na neozbrojených civilistov. Ťažká ekonomická recesia v 90. rokoch viedla k masívnemu nárastu kriminality, ktorá v Mexico City vyvrcholila v bezpráví. Downell sa stretne s novinárom Joanom Griom, ktorý sa venuje zločinom, aby sa dozvedel viac o dôvodoch tejto situácie. Priblížte nám kriminalitu v Mexico City. Počet zločinov prudko stúpol v 90. rokoch. Máme tu veľa foriem krádeží alebo vydierania a rôzne spôsoby, ako sa dostať k peniazom. Krádeže aut, únosy za výkupné. Tieto druhy zločinov sú v Mexico City veľmi bežné. Zločinecká organizácia vie, že im to prejde. Zločin sa vypláca. V mnohých prípadoch sa dokázalo, že policajti spolupracujú s organizovanými zločincami. Táto atmosféra korupcie umožnila najbrutálnejším drogovým bandám Latinskej Ameriky páchať vražedné skutky priamo v uliciach mesta. Ročne sa v Mexiku stane 4000 vražd súvisiacich s drogami. Bandy chcú ukázať a odkázať svojim rivalom, že ich zabijú, neraz desivým spôsobom. Keď niekoho zavraždia, zvyknú zabiť aj všetkých okolo. Niekedy im odrežú hlavy a pripevnia na ňu odkaz. Inokedy natáčajú vraždu na video a zverejnia to na internete. Takýmito spôsobmi ich chcú aj terorizovať. Zároveň chcú osloviť verejnosť. Chcú povedať ľuďom na ulici: my sme tu, páni, nebudete o nás hovoriť s políciou, ale informácie dáte nám. Chcú ukázať, že dokážu zabíjať kedykoľvek, kdekoľvek a že im to vždy prejde. Joan vzal Downella na miesto v srdci mesta, kde nedávna nehoda osvetlila, že drogové kartely sa zrejme nezdráhajú zabiť nikoho, kto im oponuje. Bolo to začiatkom novembra, v čase špičky, keď sa zrazu prúdové lietadlo zrútilo na ulicu. Vybuchlo v plámeňoch, pričom zomreli všetci na palube a niekoľko motoristov a chodcov na ulici. Na palube lietadla bol druhý muž vlády, minister vnútra, ako aj federálny prokurátor José Luis Santiago Vasconcelos, ktorý oduševnene bojoval proti kriminalite. Hoci haváriu lietadla oficiálne považovali za nehodu, obaja vysoko postavení politici na palube boli horliví protivníci kartelov. Vysvetlite mi dráhu lietadla. Je jasné, že autá sa okamžite rozleteli po celom námestí. Ľudia horeli, zovšadiaľ šľahali plamene a postupovali tade. Motory, krídla sa rútili ulicou k tejto budove, ktorá je teraz zadebnená, lebo do nej narazili časti lietadla. Je neuveriteľné, že za katastrofou takýchto rozmerov mohli stáť drogové kartely, najmä keď išlo o vraždu politikov pred očami verejnosti. Tunajší gangstri sú bez pochyby schopní zlikvidovať viceprezidenta. Momentálne je Mexiko v stave, keď za jeden rok dochádza k stovkám útokov na policajtov a vojakov. Drogové bandy zavraždili tohto roku v Mexiku vyše 500 policajtov a vojakov. Veliteľa federálnej polície zastrelili drogové bandy v jeho vlastnom dome. Išiel domov, otvoril dvere a bol tam muž, ktorý ho zastrelil v jeho dome. Keď sa stanú podobné veci, každý si okamžite pomyslí, že sú za tým drogové bandy a páchajú takéto vraždy. To je prvá myšlienka, ktorá napadne väčšine Mexičanov. Kto vlastne riadi Mexiko? Vyzerá to, že prechádza zmenami. Je v stave absolútneho chaosu a násilia. Hovoríme o ozbrojených skupinách, organizovanom zločine, drogových karteloch s tisíckami bojovníkov.
Používajú protipancierové granáty, kalašníkovy, AR-15, bazuky. Títo chlapi spôsobili väčšie krvipreliatie ako väčšina gerilových povstalcov. Vládne tu väčšie násilie ako pri mnohých vojnách. Takže nadobudnete pocit, že vláda nemá situáciu pod kontrolou. Downell je v šoku, keď počuje, že drogové kartely držia Mexiko tak pevne v hrsti, až sa zdá, že krajinu pohlcuje úplné bezprávie. Mexiko predstavuje hlavnú prepravnú trasu pre kokain a ďalšie drogy, ktoré prichádzajú do Spojených štátov. Je to obrovský obchod, čo môže do istej miery vysvetliť, prečo sú kartely ochotné zájsť tak ďaleko, keď si ochraňujú svoje obchodné záujmy. Keď narastala moc a vplyv kartelov, Mexico City sledovalo vznik ďalšieho kriminálneho fenoménu – únosov. Únosy v Mexico City teraz dosiahli rozmery epidémie. Len v roku 2007 zaznamenali v Mexiku 1028 únosov. To sú takmer 3 denne. 65 z týchto obetí zavraždili. Únosy v Mexiku sú organizované zločinné operácie a motivom sú výlučne peniaze. Experti poukazujú na súvis medzi stúpajúcim počtom únosov a prehlbujúcou sa priepasťou, ktorá delí bohatých a chudobných. V takejto spoločnosti musia bohatí nevyhnutne investovať veľké peniaze do ochrany pred zločincami. Downell sa chce stretnúť s mužom, ktorý podniká tak, že poskytuje ochranu bohatým ľuďom v krutých uliciach Mexico City. Francisco Ramirez je šéfom organizácie zvanej CIOS. CIOS znamená Centrum informácií a operácií pre bezpečnosť. Táto spoločnosť je jedna z najväčších súkromných bezpečnostných firiem v Mexico City. Žiaľ, únosy sa v tejto krajine stali realitou. Ich počet stúpa. Sú čoraz agresívnejšie a barbarskejšie. Teraz sa stretávame s mnohými zohavenými obeťami. Dobre fungujúce bandy, ktoré vycvičili obchodníci s drogami a ktorých život je násilie a zločiny, sa dali na únosy. Skutočnosť, že títo zločinci sú noví, čo sa týka únosov, znamená vyššie riziko úmrtnosti obetí. Najsmutnejšie na tom je, že policajti, ktorí majú bojovať proti únosom, sa na nich sami podieľajú. Nie je to žiadne tajomstvo. Hovorí sa o tom vo všetkých médiách. Nie je prekvapením, že týmto druhom organizácií sa darí, keď obyvatelia Mexico City jednoducho nedôverujú polícii. V takomto ovzduší sa problematika únosov môže len zhoršiť. Downell ide na stretnutie s mladým mužom, ktorý prežil hrôzu a utrpenie únosu a je ochotný vyrozprávať svoj príbeh. K Rodrigovi Alvarezovi sa priblížili dvaja muži a namierili na ňo zbraň, keď navštívil svojho priateľa vo štvrti strednej vrstvy. Pamätám si, že som dvihol ruky, povedali mi, nedvíhaj ruky, nedvíhaj ruky. V zápätí únoscovia naložili Rodriga do auta a odišli. Začali sa ma vypytovať, napríklad, čo si myslím, koľko zaplatí moja rodina za môj život. Nevedel som, čo mám na túto otázku odpovedať. Hádam by mohli zaplatiť 100 000 pesos. Povedal, dobre, budeme žiadať 200 000. Rodriga vzali do domu v neznámej oblasti. Únoscovia chceli požiadať o výkupné v prepočte 15 000 eur. Obával sa najhoršieho. Povedali mi, dobre, upokoj sa, len nerob hlúposti, nepokúšaj sa o útek a nič sa ti nestane. Dali mi jedlo, ale nechcel som jesť, lebo v tej situácii som mal od nervozity stiahnutý žalúdok.
Je to zvláštny pocit, lebo ako si som bol pripravený. Rátal som s tým, že ma zabijú. Vedel som, že to môžu kedykoľvek urobiť. Rodrigovi rodičia vyjednali jeho prepustenie a zaplatili výkupné. Keď mi oznámili, že dostali výkupné v plnej výške, bol som rád. Povedali mi, čo bude nasledovať. Odvezieme ťa na aute a niekde ťa vyložíme. Potom prejdeš 100 krokov a nesmieš sa otočiť, lebo keď sa obzrieš, tak ťa zastrelíme. Napriek hroznému utrpeniu Rodrigo a jeho príbuzní sa rozhodli neoznámiť to úradom. Nikdy sme nechceli ísť na políciu, lebo som mal strach. Neviem, či je pravda, že polícia paktuje s tými chlapmi. Nejakým spôsobom spolupracujú. Diskutovali sme o tom a zhodli sme sa, že nepôjdeme na políciu, lebo nevieme, či sa nám nebudú chcieť pomstiť. Ešte uvidíte. Downell spozná dlhú ruku zákona na mexický spôsob. A stretne sa s mužom, ktorý vzal spravodlivosť do vlastných rúk potom, ako mu brutálne zavraždili dceru. Zastrelili ju ranou do krku zbraňou kalibru 45. S Downellom McIntyrom sa nachádzame v Mexico City, v hlavnom meste únosov na svete. A začíname zisťovať, akú príchuť má organizovaný zločin, ktorý naháňa strach v uliciach. Downella šokovalo, čo videl. Zdá sa, že mesto prestáva byť pod kontrolou. Únosy tu predstavujú veľký problém, ale ešte väčším problémom je rozsiahla korupcia medzi policajtmi, ktorí môžu za to, že mnohé zločiny sa nepotrestajú. Downell sa dopočul, že mexická vláda sľúbila riešiť túto otázku, preto sa vydal za novovzniknutou protiúnosovou jednotkou. Vraví sa, že títo špeciálne vyberaní policajti sú nepodplatiteľní. Ak je to pravda, potom tvoria v mexických policajných zložkách menšinu. Po príchode na policajné cvičisko tlačový hovorca informuje Downella o operáciách, ktoré jednotka predvedie počas dnešného výcviku. Budeme simulovať únos. Nasadíme ostreľovača a ostrú muníciu. Tým je dobre vystrojený a na miesto donesú atrapu rukojemníka, ktorého treba vyslobodiť. Downell je trochu prekvapený, že mu dovolili ostať tak blízko pri akcii. Toto cvičenie závisí od presnosti ostreľovačov hore na streche. Najprv si vezmú na mužku strážnikov, ktorí stoja necelých 7 metrov odtiaľto. Takže neviem, či... Keď odstavia únoscov a rukojemník je v bezpečí, simulovaná záchranná akcia sa končí. Bol to hluk. Jeden z policajtov súhlasil, že zodpovie niekoľko Downellových otázok. Ako chránite vašu jednotku, aby do nej neprenikli zločinci? Väčšinu života trávime v tejto jednotke. Musíme sa navzájom poznať. Keď vidíme, že niekto sa správa divne, porozprávame sa s ním a keď je to nevyhnutné, tak ho vylúčime z našich radov.
Protiúnosová jednotka dokonale predviedla svoju silu a solidaritu. Ale Downell si nie je istý, do akej miery to bola len PR akcia kvôli nebu. Nie je jasné, či táto jednotka vôbec niečo zmení v uliciach. Downell sa chce porozprávať s Britkami, ktoré istý čas žijú v Mexiku. Ako cudzie štátne príslušníčky ich tu považujú za bohaté, preto spravodajkyňa Sarah a Hannah, lektorka vo vydavateľstve, robia opatrenia proti únosom. Nikdy by som si nevzala na ulici taxík, lebo keby sme v aute sedeli ako 3 Angličanky, teda zjavne zahraničné osoby, je to oveľa riskantnejšie, ako keď cestujem sama a hovorím iba po španielsky. Sarah a Hannah vysvetľujú, ako tu nič netušiacich cudzincov zadržia ako rukojemníkov, keď nastúpia do falošných taxíkov. Potom na nich namieria zbraň a okradnú ich. Nazývajú to expresné únosy. Obyčajne trvajú hodinu. Zastavia pri bankomate a donútia rukojemníka vybrať toľko peňazí, koľko môže. Robia to s rôznymi kartami, ktoré pri sebe má. Musí im dať číslo PIN, aby to overili a vybrali maximálnu možnú sumu. Poznám jedno dievča, tiež zo zahraničia ako my, ktoré uniesli, zbili a potom skrátka vyhodili v odľahlej oblasti. Nasledujúci deň sa Downell veľmi zaujíma o expresné únosy a chce zistiť, ako prebiehajú. Preto zastaví prvý taxík bez ohľadu na to, že vodičom môže byť potenciálny únosca. Aký veľký problém predstavujú únosy vo vašom živote a v živote ľudí, ktorých poznáte? Poznal som ľudí, ktorí páchali vážne únosy. Majú aj 5 nových aut, taxíkov. Takže tí ľudia si kúpili taxíky a vedú firmu vďaka expresným únosom? Vďaka peniazom z únosov, áno. Za mesiac, za 2 môžete zarobiť 350 000 pesos, 18 000 libier. Je neuveriteľné, koľko môžete zarobiť. Kľúčom sú taxíky. Ak náhodný taxikár pozná ľudí vo svojej štvrti, ktorí páchajú únosy, dokazuje to, do akej miery sa tento problém rozšíril. Naháňajú tí ľudia strach. Sú hrozní, násilnícky. Nenaháňajú strach. Sú to ľudia, ktorých poznám od detstva. Zdravíme sa, no pre iných predstavujú hrozbu. Podľa vašich skúseností, koľko percent únosov sa nahlási na políciu? Približne 98% prípadov nenahlásia. Veľmi málo ľudí ich udá, pretože policajti pracujú spolu s únoscami. Povedia vám, aby ste to nenahlásili. V opačnom prípade vedia, kde bývate a nájdu si vás. Dobre, ďakujem pekne. Zdá sa, že nikto v Mexico City nie je v bezpečí pred ohavnými únosmi. Downell zistil, že cieľom nie sú len majetní, ale ohrození sú aj chudobnejšie spoločenské vrstvy. Nedávno došlo k únosom, pri ktorých dosahovala výška požadovaného výkupného len $200. Downell sa dopočul o jednom prípade, ktorý šokoval mesto. 5-ročného chlapca uniesol tínedžer zo susedstva. Javiera Betanzosa uniesli a zavraždili v jednej z najbiednejších štvrtí Mexico City. Zdá sa, že za únosom sa neskrýval žiaden motív. Miestna žena je ochotná rozprávať sa s Downellom.
Pravda je taká, že nezáleží na tom, či máte peniaze alebo nie. Toho chlapca uniesli, lebo únosca vedel, že jeho rodičia si práve kúpili auto a tak si myslel, že musia mať veľa peňazí. Uniesol chlapca, aby dostal peniaze. Príbuzní hľadali chlapca celé dni. Nakoniec sa ohlásil svedok únosu a identifikoval Javiera i jeho únoscu, tínedžera. Príbuzní obete s hrôzou zistili, že únoscom bol 17-ročný priateľ rodiny. Aký názor mala komunita na tento únos? Cítime veľké napätie. V ktorúkoľvek dennú hodinu unesú deti. Nie len deti, ale aj dospelých. Bez ohľadu na to, či majú peniaze, alebo nie. Gabriela povedala Downelovi, kde nájde príbuzných Javiera. A tak sa vybral za nimi, či sa s ním porozprávajú. Po príchode našiel doma tetu malého chlapca, ktorá je ochotná hovoriť o jeho vražde. Čo cítite k človeku, ktorý zavraždil vášho synovca? Naozaj zúrim. To sú ľudia, ktorí si ani nezaslúžia smrť. Smrť by bola pre nich vykúpením. Zničili rodinu, psychicky, morálne. Zničili ju vo všetkých ohľadoch. Navyše išlo o malého chlapca, ktorý si nezaslúžil takto zomrieť. Spôsob, ako zomrel, je naozaj strašný. Pichli mu kyselinu. Vysvetlo, že dospievajúci únosca Javiera konal v záujme nemilosrdnej bandy únoscov. Gang si chcel urobiť príšernú reklamu. Únoscovia preto zavraždili Javiera tak, že mu do srdca pichli akumulátorovú kyselinu. Len si predstavte, že ste ten malý chlapec a niekto vám pichne kyselinu z batérie. Horíte zvnútra. Mal iba 5 rokov. Je to také nespravodlivé. Príbeh, ktorý Downell práve počul, patrí k najkrutejším, aké za tie roky, čo sa venuje kriminálnym prípadom, zažil. Je neuveriteľné, že v tomto meste vraždia deti ich vlastní susedia. Downell už počul, že jedným z dôvodov, prečo tak málo únosov nahlásia na polícii, je obava obetí, že polícia môže byť skorumpovaná. V spoločnosti, v ktorej sa nedá veriť nikomu, chce Downell zistiť, aké možnosti majú príbuzní unesených obetí. Vydal sa na stretnutie s mužom, ktorý mal pocit, že mu neostáva nič iné, ako vziať spravodlivosť do vlastných rúk. V júli 2000 uniesli a zavraždili Paulu Gajovú. Jej otec Eduardo, majetný obchodný poradca, súhlasil, že sa stretne s Downellom a porozpráva mu celý príbeh o hroznom utrpení jeho rodiny. Prosím, poďte ďalej. Akú mala povahu? Bolo to veľmi šťastné dievča. Rada žartovala. S každým. Rada rozosmievala iných. Hoci Eduardo nestrácal čas a zaplatil $20,000 výkupné, svoju dcéru nikdy viac nevidel živú. Zastrelili ju ranou do krku. Zbraňou kalibru 45. Aspoň, že zomrela okamžite. Cítil som sa, ako by ma obliali ľadovou vodou. Ale to sa ani zďaleka nedá porovnať s tým, čo som cítil. V dňoch po Paulinej smrti sa začali vynárať dôvody, prečo ju zavraždili. Keď únoscovia dostali výkupné, niekto ich okradol o polovicu peňazí a neznámi páchatelia zabili 3 z nich. Len čo ostatní členovia gangu zistili, že nemajú výkupné v plnej výške, zavraždili Paolu.
Polícia okamžite vychádzala z toho, že za útokom na zločincov stál Eduardo. Povedali, dobre, pán Gajo, vyšetrujeme prípad a preto v záujme vyšetrovania by sme od vás chceli počuť vysvetlenie, prečo sú tí chlapi mŕtvi. Neviete o tom niečo? Netušil som, kam tým mieria. Povedal som im, keď si myslíte, že ja som ich zabil, practe sa do čertovej matere. Neskutočne som sa rozčúlil. Stratil som hlavu a začal som na nich kričať. Nadával som im a poslal som ich, viete kam. Stratili ste hlavu, lebo ste stratili dcéru? Chceli ma obviniť z vraždy? Obviňovali ma, že ja som zabil únoscov a preto zavraždili moju dcéru. Povedal som im, viete čo? Nie ste iba sprostí, ale aj skorumpovaní. V tom momente mi bolo jasné, že prípad nebudú vyšetrovať. Keďže Eduardo vedel, že časť bandy je naďalej na slobode, začal sám pátrať po vrahoch svojej dcéry. Začal som zbierať informácie, napríklad fotografie, informácie o ich rodinách, ich synoch, manželkách, bratoch, otcoch, bratrancoch. Kde bývali a veľa podobných informácií. Vedel som teda, koho hľadám a postupne som zistil, že 4 z nich zmizli. Tak som si povedal, že ich nájdem. Vďaka vlastnému vyšetrovaniu sa Eduardovi podarilo nájsť 3 z únoscov jeho céry. Okamžite ich zatkla polícia. Potom som pokračoval v pátraní po 4. Potom, ktorý zastrelil Paolu. Našiel som ho v Estado de Mexico. Mal som so sebou len 2 bodyguardov, no hoci to bola úloha policajných orgánov, doručili sme im toho chlapa. Napriek tomu, že všetkých únoscov odsúdili, Eduardo naďalej pravidelne kontroluje, či sú ešte vo väzení, či niekoho nepodplatili, aby sa dostali na slobodu. Z času na čas rád zájdem do väznice, aby som sa ubezpečil, že sú tam. V Mexiku sa to musí robiť. V iných krajinách možno nie, ale v Mexiku si musíte overovať, že všetko je tak, ako má byť. Musíte sa presvedčiť, či sú ešte za mrežami, lebo tu v Mexiku človek nikdy nevie. Áno, presne tak. Do akej miery vás uspokojilo, že ste naozaj dokázali vyriešiť zločin, ktorý spáchali na vašej dcére? Viete, to nie je otázka spokojnosti, ale výlučne otázka spravodlivosti. Zároveň je to spôsob, ako povedať dcére, hoci ma nepočuje. Paola, ľúbim ťa. Donell McIntyre sa nachádza v Mexico City. Zistil, že životu nemá veľkú cenu a oslava smrti je súčasťou kultúry. V tomto meste, zničenom kriminalitou a korupciou, sú únosy už také bežné, že chudobní unesú a zavraždia aj vlastných susedov. Donell vie, že jeho prieskum nebude úplný, kým sa nestretne s nejakými únoscami. Prišiel do najväčšej väznice v Mexiku, kde je jeden väzeň ochotný s ním hovoriť. Filiberto Vargas si odpikáva 60 rokov za to, že dovolil bande, aby v jeho dome držala obeť v zajatí. V tomto väzení je 11 500 väzňov, vrátane Filiberta, únoscu. Patril k gangu, ktorý uniesol a znásilnil mladú ženu. Teraz je tu a rozpovie nám svoju verziu príbehu. Donella zaviedli na dvor, kde na ňo čaká Filiberto. Čo priviedlo dôchodcu ako vy k tomu, aby spáchal taký zločin? V podstate som to nemusel urobiť. Chcel som si kúpiť taxík. Zišlo sa mi teda trochu peňazí navyše. Aké výkupné ste žiadali od rodiny obete? O tom nič neviem. Mojou úlohou bolo nosiť obeti jedlo.
A za to som mal dostať 50 000 pesos. Počas súdneho pojednávania obeť únosu vypovedala, že ju opakovane znásilnili, kým ju držali v zajatí. Ako ste sa dozvedeli, že ju znásilňovali? Dozvedel som sa to, až keď ma odviedli na policajnú stanicu. Tam mi povedali, že sú presvedčení, že ženu niekto znásilnil a snažili sa obviniť mňa. No, poprel som to. Nikdy som nemal kontakt s tou ženou. A je to pravda? Ste vo väzení, odsedíte si 60 rokov, teraz môžete povedať pravdu. Áno, môj vzťah spočíval čisto na tom, že som sa o ňu staral. Nerozprával som sa s ňou, len som ju opatroval. Ale museli ste počuť zvuky, keď hovorila, kričala, plakala. Vždy ma poslali preč z domu, aby som zaobstaral občerstvenie a jedlo. Nikdy som ju nepočul. Ste inteligentný muž. Čítate noviny každý deň, počúvate o vplyve únosov na ľudí, o ľudských tragédiách. Museli ste vedieť, že žena vo vašom dome, ktorej ste nosili jedlo, prežívala peklo. Keď som sa na to dal, neexistovala cesta späť. Veľmi to ľutujem. Bola za tým iba lakomosť. Mal som byť šťastný so svojou slobodou a tou trochou peňazí, ktoré som mal. Downell odchádza s rozpakmi, či má veriť Filibertovi, keď tvrdí, že nevedel nič o znásilneniach, ale je zrejmé, že nebol vodcom bandy. V skutočnosti bol Filiberto iba malým kolieskom vo veľkom stroji. Vodcovia gangu, ku ktorému patril, sú dodnes na slobode, pretože majú konexie a peniaze, aby podplatili úrady. Od príchodu do Mexico City Downell sledoval, ako sa korupcia rozšírila po celom meste. Únosy a ďalšie zločiny často ostanú nepotrestané. Právne princípy v Mexiku sú slabé, čo vysiela signál, že zločin sa vypláca. Kým Mexiko ostane krajinou, kde bohatí a vplyvní zločinci môžu operovať mimo zákona, dovtedy organizovaná kriminalita neprestane mať nad Mexico City ničivú moc. To je dôvod, prečo sa radí k najdrsnejším mestám sveta.